Vypredaný štadión Slovana Bratislava, príjemná atmosféra, tanečnice i tanečníci z bratislavských divadiel, vaj zo súboru Lúčnica, herci a herečky, novinárky a novinári. Iste nie je treba dodávať, že tieto zábery sú zo sláv Dňa tlače, rozhlasu a televízie. Pripomeňme si, že čistý zisk z tohto podujatia venovali herci i novinári na výstavbu detských ihrísk v Bratislave. Vyvrcholením večera, akože ináč, bolo už tradičné stretnutie hercov s novinármi. Obidva celky nastúpili v najsilnejších zostavách. Do Bratislavy prišiel i rozhodca UEFA, EFA z Prahy. Jeho pokus napomenúť najlepšieho hráča hercov Mariana Labudu však skončil veľmi neslávne. Prekrásne akcie sa striedali na obidvoch stranách. Pozrite sa napríklad na ukážkový gól Ivana Krajíčka. A toto je taktická porada hercov po skončení prvého polčasu. V druhom polčase vďaka drobným úplatkom pridali herci ďalšie góly a zvíťazili približne 8-3. Ku koncu zápasu už hráčom oboch celkov dochádzali sily a tak rozhodca zavolal na ihrisko výpomoc. Stretnutie sa skončilo netradične tanečným futbalom. Kto vie, či by to nebol recept i pre naše reprezentačné mužstvo.